Napätie okolo migrácie v Európskej únii opäť eskaluje. Dvaja europoslanci, Milan Mazurek a Milan Uhrík, sa v Bruseli ostro ohradili proti súčasnej migračnej politike Európskej únii a naznačili, že pripravovaná legislatíva môže zásadne zmeniť smer, ktorým sa Európa uberá. Ich slová vyvolali rozruch nielen medzi politickými oponentmi, ale aj v progresívnych kruhoch v samotnom centre únie. Podľa europoslancov je cieľom pripravovaných zmien zásadne obmedziť prílev migrantov zo Severnej Afriky a Balkánu, konkrétne z Maroka a Albánska. Ide o krok, ktorý má mať ďalekosiahle dôsledky. Pracujeme na dôležitej legislatíve, ktorá by de facto zastavila prílev imigrantov z Maroka a Albánska. A to strašne štve progresívcov v Bruseli. Vyhlásil jeden z europoslancov s tým, že odpor voči návrhom narastá najmä medzi liberálnymi a ľavicovými frakciami Európskeho parlamentu. Kritika zo strany aktivistov a mimovládnych organizácií na seba nenechala dlho čakať. Tí hovoria o porušovaní európskych hodnôt, solidarity a ľudských práv. Europoslanci však tieto výčitky odmietajú a reagujú bez obalu. Talianska aktivistka Ilaria Salis a jej podobní tvrdia, že by sme z Európy urobili najradšej pevnosť. Áno, to majú pravdu. Týmto vyjadrením dali jasne najavo, že sa neplánujú ospravedlňovať za tvrdší prístup k ochrane vonkajších hraníc Európskej únie. Podľa nich ide o obranu bezpečnosti, sociálnej stability a kultúrnej identity Európy, ktorá je podľa ich slov dlhodobo ohrozovaná nekontrolovanou migráciou. Pripravovaná legislatíva môže podľa pozorovateľov znamenať zásadný zlom v migračnej politike Európskej únie a zároveň ešte viac vyostriť konflikty medzi konzervatívnymi a progresívnymi silami v Bruseli. Otázka už neznie, či sa Európa zmení, ale kým a akým smerom. Mazurek a Uhrík v tom majú jasno a takto reagujú na sociálnej sieti. Počúvaj Milan, pozerám, že po tebe ide nejaká hrozná nepríjemná ženská. Ja nejde, určite. Ale hej, pozri, tu ti nadáva v statuse. Ktorá? No nevidíš, Ilaria Salis. Je aj táto, Salis, tá, čo naháňala ľudí na protimigračných protestoch s kladivom. Hej, tá kreatúra. Jajaj. Píše, že si na výbore vypracoval 2 legislatívy, čím sa vraj pripraví pôda na plán masovej deportácie v štýle Trumpa. Čo mi príde fajn. To sa nehambíš za to? Nie, jej vadí to, že tu v Európarlamente sme reálne na výbore pretlačili protiimigračnú agendu. Prvý protiimigračný zákon, ktorý sme pripravili spolu s Patriotmi a s ďalšou vlasteneckou konzervatívnou frakciou a vďaka ktorej nebudú môcť napríklad imigranti už z Maroka alebo z Albánska, z bezpečných dovolenkových krajín prichádzať do Európy, lebo to sú bezpečné krajiny. No jasné. Že toto im vadí, preto to oni tak strašne, títo slniečkári a progresívci kvíkajú a označujú nás za nejakých extrémistov, ktorí chcú urobiť z Európy pevnosť. Ale berieme to ako kompliment, lebo to je naša práca, to sme ľuďom slúbili a presne tak sa snažíme Európu chrániť. Takže držte s nami a pekný deň.